Ľudia, dneska vás vítam na tomto kanále FC Binovce. Som tu dneska ja, respektíve Šimon, je tu dneska Dano. Jo, síce prvé video už vyšlo, ale toto je tutoriál ako dobre kopať penalty, že jo? A ideme na to. A že prvé, nastavte si pohodlné loptu napríklad takto. A nerobte napríklad toto, že cez zimu, ak sa majú dobre kopať, nie cez to. No hlavne áno, cez zimu. Musí vám takto držať. Potom sa porádne rozbehnite, aby ste sa nešmykli, dávajte bacha. A posledné, kopnúť. Nekopal by som úplne petardy, ale vyskúšame prvé takú slabúčku. To bola bol slabá. Teraz ide Dano slabú. Teraz si zoberieme druhé lopty. Moja bude Mníchov 2025, finále Ligy majstrov a Danova bude Euro, aj toto je replika. Dobre. Všetko sú teda repliky. Aha, všetko máme repliky. Dobre. Nemyslíte, že máme originály, že jo? Nemáme originál. Dobre. Ideme teraz kopnúť petardu. Na to sa rád prosím dobrá. Takto sa majú kopať petardy. Tu aj stri. Ale to si nemala. Teraz ja kopnú ten petardu. Toto je nepodarný pokus, ten Šimonov. No, vidíte. A dobrá pejalka, akože. A ideme ešte jen. Daj stej. Prvý Dano ide. Áno, ide prvý. Teraz páne, aj sa ti povedal. Vidíte, ako sa... No, vystrihne. Či má to strichtu, že? Kedy? To je jedno. Natáčaš? Jo. Dobre, serte na to. Ľudia to ste nemali vidieť a... To ste akože nevideli, že jo? Dobre. Takto sa majú kopať. Petarda orvále, že kopra. Pravda, jak petardy, tak sa majú kopať proste penalty. Vidíte, obidva sme dali crossbar. Ideme teraz kopať priamo. Alebo penalty. Toto je tutoriál ako správne kopať penalty. No to si hovoril, no čo ty? No tutoriál ako kopať proste penalty. Triónu si zoberieme. Teda. Vidíte, pod kontrolu proste kalma. Idem aj ja. Čiže... Trošku klasika. Ideme teraz skúsiť lobičky. Skúsim do stredu, aby sa ten vrátar strapnil. Takže trápnil. Dobre ľudia, ešte vám poviem vec. Trionda replika Elementy Sport kupujte s kódom SBILO. Sorry Smile, že to pravdom. Neviem koľko to máte percent ľavo. Ale použijú sa kód SBILO, takže ho použite tiež. Dobre. Čo, aký kód? SMILO. Smilo. Tak, proste použite kód Smilo, že jo? Mhm. Dostanete proste zľavu, že jo? Aha, lobičo. A 10 to... A... O, na to môj sad. Ne. Dobre, sedí nezále. Hej, keby tebe sad, sedela se. Dobrze. Je.
za proste položení, hej, tak. Zdrvit trsín. Trsín je talášek, dobrý. Kde zdrvit, jeho naha. Tuta naha, tuta naha. Hej, keď toto video zaháču, tak videoty sú lepšie. For real. Natáčaj, čo každá vždy. Kameru. Vodiček. Toto bol vodiček. Rány, takže nerady nevyšlo v pátek. Ja vidíte. Nebol to vidno, ale budeme to počítať, musíme prekročiť aj ďalej. Toto bolo... Ty kokos, to boli milimetre, že jo? Teraz posledné ľudia petardy. Takže... Čo, ideš dať petardy blesky? A zájme v tomto videu Výlovce TV. To nebola petarda. Akože nevím. Teraz ho tam idem nastaviť. Let's go. Priamak. Dáme konec tohto part 1, že? Dobre ľudia, koniec celého tohto videa. My sa s vami lúčime aj Dano, že? Na to jeho. A my sa s vami lúčime a čau.